Prosím vás, pán predsedajúci, ukľudnite po letných prázdninách deti, ktoré prišli po prázdninách, aby sa nerelili, keď vystupujú poslanci vo svojich faktických poznámkach. Vy ste jak prvý deň v škole. Jak prvý deň v škole po prázdninách. Z divých vajec. Pani kolegyňa, teraz ku vám. Spomínali ste, namietali ste skrátené legislatívne konanie a spočítali ste, že koľko bolo skrátených legislatívnych konaní. A potom ste druhou vetou povedali, že ste robili 2 mesiace obštrukcie v pléne Národnej rady, tak aj to boli dôvody, pretože 2 mesiace ste obštruovali, štvali ste ľudí v uliciach, klamali ste o protiústavnosti, pričom Ústavný súd vám dal takú popapuli, že na 99% odobril všetko, čo ste tu vykrikali, že je protiústavné, až to vyústilo do atentátu na premiéra. To je vaša robota dvojmesačná s dobrým úmyslom, ktorý ste tu deklarovali. Ďalším dôvodom pre tieto skrátené legislatívne konania sú aj akútne potreby stabilizovať, opraviť zdevastovanú krajinu, či už právny štát po vládách Matoviča, Hegera a pána Odora, vášho premiéra, dnes vášho lídra v Európskom parlamente. Ku SLK, ku trestnému zákonu ako takému, opäť desiatky nálezov Ústavného súdu, rozsudky Európskeho súdu pre ľudské práva, že na Slovensku bolo mnohokrát dokázané porušovanie základných ľudských práv, ľudia umierali vo väzbách, tak to bol dôvod na skrátené legislatívne konanie pri trestnom zákone. Áno, bohužiaľ je to pravda, vaši europoslanci chodili a je to na videách zaznamenané, aby pozastavili fondy, aby vydierali vládu Roberta Fica, len kvôli tomu, že ste chceli zachrániť Lipšica, pretože vám to vyhovovalo, pretože jediná vaša vízia je pozatvárať vládu Roberta Fica, pretože inak neviete vyhrať voľby a zostaviť vládu.